Už 13. krát sa Skalica zapojila do oslav Svetového dňa sprievodcov, ktorý sa tento rok konal 20. februára. Vďaka tomuto podujatiu návštevníci nášho mesta prežili príjemnú sobotu v spoločnosti sprievodcov nováčikov, ktorí si poprvýkrát vyskúšali svoje sprievodcovské schopnosti v skalických sprístupnených pamiatkách. V mlyne bratov Pilárikových, rotunde svätého Juraja, ľadovni, na veži farského kostola a v jezuitskom kostole. Podujatia pri príležitosti oslav Svetového dňa sprievodcov sa konajú už od roku 1990. Pripomínajú vznik Svetovej federácie Asociácie turistických sprievodcov v roku 1985. Ich cieľom je prezentovať prácu profesionálnych sprievodcov cestovného ruchu a priblížiť obyvateľom a turistom históriu a kultúru miest. Koordinátorom tohto podujatia bola Slovenská spoločnosť sprievodcov cestovného ruchu, ktorá je členom Svetovej federácie sprievodcov. Podujatie v Skalici pripravila turistická informačná kancelária mesta. V tomto roku skalické pamiatky navštívilo 337 ľudí.